Tento turnaj je zameraný hlavne, že by družstva si nejak dali dokopy svojich hráčov pred našou ligou, ktorá o nejaké 2 týždne nám začne. Tento turnaj sme chceli otestovať túto novú halu a celú ligu, ako chceme tu premiestniť. Aj družstva a jednotliví hráči, že by si otestovali túto palubovku a tento povrch a potom, že by sa rozhodli nad nejakým pôsobením v našej popradskej futsalovej lige. Určite sa posúvame smerom hore, čo sa týka ihriska, lebo to je určite kvalitnejší povrch, jak sme hrali na Juhu 3. Tam teraz už dosť aj pribudali zranenia, je tam dosť piesku a tak chlapci sa špikali toto a tuto máme oveľa kvalitnejšie sprchy, tu máme ako aj tie sociálne zariadenie tu vybavené, takže si myslím, že sa posúvame určite smerom dopredu tohto roku. V útorok robíme schôdzu vedúcich mužstiev ako každý rok, kde zrekapitulujeme minulý ročník a proste sa dohodneme na nejakými internými pravidlami a nad chodom ďalšieho ročníka. Čiže družstva aj týmto sú pozvané na schôdzu vedúcich družstiev, ktoré sa uskutoční v útorok 10.7. v reštaurácii Legenda na Juhu 3.